Žilinská univerzita je moderná vzdelávacia a vedecko-výskumná inštitúcia. Každý rok jej brány opustí 2500 až 3000 absolventov bakalárskeho, inžinierského, magisterského a doktorandského štúdia. Na Žilinskej univerzite získavajú študenti vzdelanie najmä z technických odborov, ale tiež z humanitných a spoločenských vied. Okrem 7 fakult majú študenti možnosť študovať na špecializovaných inštitútoch a výskumnom ústave. Celkovo ponúka Žilinská univerzita 121 štúdijných programov dennej a externej formy štúdia. Prioritnou úlohou fakult je zabezpečiť kontinuálne prepojenie výskumu, vzdelávania a uplatnenia absolventov v interdisciplinárnych štúdijných programoch. Štúdium tradičných smerov sa dynamicky rozširuje aj o štúdium interdisciplinárnych odborov a na základe požiadaviek priemyselných podnikov vznikajú aj štúdijné odbory vzdelávajúce vysokošpecializovaných odborníkov. Fakulty Žilinskej univerzity zabezpečujú vedecko-výskumnú činnosť a vzdelávanie na celkovo 53 katedrách vo viac ako 20 špecializovaných laboratóriách, 6 centrách excelentnosti, 4 kompetenčných centrách a 3 centrách aplikovaného výskumu. Vedecko-výskumná činnosť fakult sa orientuje okrem národných vedecko-výskumných projektov VEGA, KEGA a PVV aj na prestížne výskumné projekty Európskej únie, medzinárodné projekty programu Eureka, ako aj na projekty štrukturálnych fondov Európskej únie, vrátane projektov Centier excelentnosti pre dopravu, strojársky priemysel a dopravné staviteľstvo. Na Žilinskej univerzite pôsobí viac ako 80 profesorov, 175 docentov a takmer 700 interných vysokoškolských pedagógov. Ročne vzdelávajú takmer 12 000 študentov vo všetkých stupňoch vysokoškolského štúdia, pričom univerzita má od svojho vzniku viac ako 56 000 absolventov, z toho 1800 zahraničných. Výučba vybraných štúdijných programov je zabezpečená aj v cudzích jazykoch v rámci programov Erasmus, CEPUS a iných. V programe celoživotného vzdelávania Erasmus patrí Žilinská univerzita medzi najaktívnejšie slovenské univerzity. Vďaka medzinárodnej vedecko-výskumnej a pedagogickej spolupráci ročne vycestuje takmer 200 študentov na zahraničné študijné pobyty a stáže. Štúdium na Žilinskej univerzite je plne podporované servisom pre študentov, zvyšujúcim kvalitu života a štúdia. Žilinská univerzita poskytuje ubytovanie pre 4300 študentov, stravovanie zabezpečuje 7 výdajní, ktoré vydajú viac ako 6000 jedál denne. Univerzita umožňuje študentom, ale aj zamestnancom aktívnym spôsobom tráviť voľný čas. 28 športov a športových aktivít zastrešuje univerzitný klub Akademik Žilinská univerzita na 14 športoviskách, nachádzajúcich sa v univerzitnom areáli v blízkosti internátov alebo v meste Žilina. Viac ako 200 študentov rozširuje svoje osobnostné kvality v 13 študentských organizáciách. Každý rok sa na univerzitnej pôde uskutoční niekoľko festivalov, vernisáží, koncertov a iných kultúrnych podujatí, ktoré sú vítaným spestrením študentského života. Študentské organizácie, športové kluby, umelecká činnosť a mnohé ďalšie aktivity sú neoddeliteľnou súčasťou univerzitného života. Žilinská univerzita sa od svojho vzniku v roku 1953, kedy bola v Prahe založená Vysoká škola železniční, ale najmä po presťahovaní do Žiliny v roku 1962 stala jednou z najvýznamnejších vzdelávacích inštitúcií v stredoeurópskom regióne.
Rozvoj vzdelávacích programov, budovanie univerzitného kampusu a medzinárodné výskumné projekty sú zárukou špičkovej inštitúcie a úspechu jej absolventov. 6-10 ročí tradície výmeny poznatkov a skúseností sa spájajú s moderným vzdelávaním a kvalitným výskumom, pričom symbióza mesta Žilina a Žilinskej univerzity významne dotvára charakter severoslovenského regiónu. Žilinská univerzita. Lepšie vzdelanie, lepšia budúcnosť.